Dá Boh, že sa starbo mladvo na takto rok zvíde. A teraz si zaspievame pesničku 189 a 4. Umrem, prvý verš. Časy nastávajú, kajať sa musíme. Dneska našu milú basu pochováme. Odchádza už od nás milá basa, už doslúžila. Milé dámy, milí páni, neváhajte, našej starej base poctu dajte. Ona vyhrávala, smútok zaháňala, pamätajte. A ani cez Poznaniu nezabúdajte. Amen. Naučia ťa v pekle Mores. Keby si nebola pila pálené s rozolišom, neboli by sme prišli pre teba s černým krížom. Prečo si pila pálené s rozolišom, Prišli sme pre teba s černým krížom. Plače a narieka celá stála. Ešte včera som ti vládka líčka. A dnes ti už horí vosková sviečka. Ešte včera som ťa držal za kolena. A dnes si už na márach vyvalená. Vážená tu prítomná i neprítomná basistická rodina. Smutná nastala hodina. Hodina poslednej rozlúčky s našou milovanou basou. Zabávala si mladú i starú kasu. Už si sa unavila, smrteľne ochorela. Dnes tu ležíš a odoberáš sa od všetkých, ale dúfam, že sa po Veľkej noci, po tej pôstnej dobe zase zídeme. A tebe, basička, nedáme zniť v hrobe. Životu ťa vzkriesí ľudová pesnička a ty nám ožiješ, milučka, basička. Amen. Dolores, Dolores, naučia ťa v pekle Mores. Už mi perú struny, Posledných síl volám k tebe,
vážení prítomní, vážená smutočná basistická rodina. Krásna je hudba, dobrá je zábava, na ktorej nám všetkým aj basa vyhráva. Spolupráca je tu nutná, sláčika i basy, aby potrvali dlhšie dobré časy. Basa tá by stále hrala a na sláčik nič nedala. Malý sláčik vraví base potichu, doprajže mi oddychu. Už nevládzem, nemám masky, cítim sa jak nahý chrastí. Avšak basa dzunu, nedopraje kalafúnu. Sláčik slabou ako mucha jedného dňa pustil ducha. Už mu zvoní umieráčik, zlomený a mŕtvy sláčik. Basa žiali, basa pláče a z mosta do vody skáče. Ešte povie amen, na krk si uviaže kameň a do vody z mosta hodí sa tá basa sprostá. Prečo sprostá? To je jasné. Mohla žiť so slákom krásne. Treba cit, treba mať mier, nemyslieť na svoju dieru. Z toho jedno poučenie plynie, kto nepozná mier, nutne hynie. Basy, šetrite si slávky, lebo zminú a vy taky. Ďakujem vám. A vy prítomní, ruky si podávať nemusíte, ale strčte ich do vrecka a vytiahnite drobné na oferu do zvončeka. Získané prostriedky budú použité na zabalzamovanie basy a namazanie basistov. Zábavu povoľujem až do útorka 24. hodiny. A teraz prosím našich mendíkov, aby sa ujali svojich povinností.